Tento týždeň sa nám prevalila nová kauza. Intímny vzťah medzi novinárkou Monikou Todovou a sudkyňou špecializovaného trestného súdu Pamelou Záleskou. Dozvedeli sme sa ale dva fakty. Skadiaľ táto novinárka, ktorá často kladie na morálne zásady politikov, získava svoje dôverné informácie o rôznych kauzách a zistili sme, že aj u novinárov platí. Kto káže vodu, víno pije. Tento týždeň znova zatkli bývalého policajného prezidenta Tibora Gašpara. Je to už po druhýkrát a kým som stačil natočiť video, tak ho zase pustili. Dá sa, že naši policajti to skúšajú na tretiu dobrú, alebo podľa slov idem, nejdem, zatknem, pustím. Znova nám raketovo stúpajú ceny pohonných hmôt. Argumentuje sa to dôvodom, že vraj je väčšia spotreba pri ceste na dovolenky. Všetci však dobre vieme, že keď sa chcú nabaliť mačky, dôvod a výhovorka sa vždy nájde. A nezabúdajte, na každej srande je aj kus pravdy.